Mixo a jeho zelené prsty. No, čaute všetci. Už dávno nebol žiadny storytelling, tak som sa vám rozhodol povedať o mojich zelených prstoch. Keďže keď sa na nich pozriem, tak moc zeleno nevyzerajú. A ja vám poviem prečo. No, všetko začalo už dávno. My máme veľkú záhradu rodinnú, kde sme pracovali. A tam sa mi moc nechce robiť, lebo, no viete, tá záhrada bola že veľmi veľká a Mixo bol veľmi malinký. Čo nevrajím, že by som nebol stále, ale viete, jak to myslím. No, ale ono to pokračovalo tak, že keď sme v záhrade robili, tak ja som si našiel takú srandu, že budem robiť, že neviem, čo je rastlina a všetko bude pre mňa burina. Ale nebojte sa, veľa vecí som nepokázal, hneď ma poslali domov. Ale ide o to, že keď som bol malý, tak som dostal taký skleník. A s Ivixom sme sa starali o fazulu a takto. Bolo tam normálne také odklapkávať vody, kde sa dala voda. Vedeli si tam všetko spraviť, že normálne zasadiť tam také kvetinky a vyrastie to. My sme tam sadili fazulu do tých vlastne, tam boli také okienka na to a to bol naschvál na fazulu, že tam to tak vyrastie. No ale tak vám poviem, že po 2 týždňoch, čo som nejako na to zabudol, tak tá fazula bola taká uschnutá, že reálne sa to nedalo ani využiť. Prvý zážitok. No ale teraz vám poviem, prečo má Mixo zelené prsty. Mixo, ale pred chvíľou si povedal, že ty zelené prsty nemáš, tak teraz ako to je, máš či nemáš? Teraz to práve idem povedať. Príbeh začal, keď Mixo mal tak 4 roky a chodil každé ráno zaniesť jeho brata Ivixa do školy. Keďže Ivix už bol veľký druhák, tak mali kvetiny, o ktoré sa starali. A ten malý Mixo, keď prišiel za ním, každé ráno ho tam doniesol, tak Ivix mu povedal: Hej Mixo, nechcel by si spraviť tú kvetinu, pozri sa, aká je suchá. Áno? A ona aj porastie, keď ju polejem. Jasne, že porastie, len musíš každý deň polievať. Tak dobre. Tak ja som sa vždycky rozbehol k umývadlu, zobral som pohárik, napustil som ho vodou a išiel som poliať tú rastlinu. Každý deň som mu polieval, každý deň som sa vrátil a bol som natešený, že ja robím niečo dobré pre tú rastlinku, bude rásť a opäť bude zelená. Ale to sa nikdy nestalo. A Ivo doniesol tú kvetinu domov. A v tej chvíli, keď ju mama videla, sa ňu pozrie a povie: Ivo, čo si robil s tou kvetinou? Ivo len príde taký smutný a povie: Čo sa s ňou stalo? Však je úplne zhnitá od vody. A Ivo je na to povedal: Ale tam ten hnedý konárik, čo tam je, tak on potrebuje vodu, ale ja som ju nepolieval, on ju polieval malý Matúško. Tak zavolal si mňa a ja že: Ja som ju celý rok polieval, ale tá kvetina neporástla. Mama sa na nás tak pozrie, chce sa smiať a hovorí: Vy ste si vážne mysleli, že je to kvetina? To je druhot, ktorý tú kvetinu držal. Tá kvetina už tam dávno nie je. Ivo sa na mňa pozrel a ja som si vtedy zamyslel sa, že tak to moje každodenné polievanie bolo úplne zbytočné. Už to tak vyzerá, Mixo. Bolo zbytočné. No a práve preto pri mojom stole je taká umelá rastlinka, ktorá už kvitne asi 2 roky. Ej, what's up moja, what's up? A nikdy ma nezradí. Tak to bude všetko z tejto animácie, dúfam, že sa vám páčila a vidíme sa u ďalšej. Zatiaľ, čau!